Starší dorastenci Partizána Bardejov privítali v poslednom jesennom zápase druhej dorasteneckej ligy Východ na domácom ihrisku hostí z Kysuckého Nového Mesta. S prvou polovicou súťaže sa rozlúčili víťazstvom 2-0. Určite koniec celkov bol lepší ako začiatok ligy, minimálne výsledkovo a aj čo sa týka prejavu. Ako stále veľa roboty je na čom pracovať. Hlavne ten posledný zápas Spiskej ukázal, kam sa bude poberať ten futbal tých družstiev, ktoré hrajú o záchranu, že od začiatku zápasu, ešte pred zápasom nám dali najavo, že tam nevyhráme a tie družstva, ktoré sú v tom reálne namočené, tak pôjdu aj inými cestami ako futbalovými. Po 15 kolách majú na konte 6 víťazstiev, 2 remízy a 7 prehier. Zimovať budú presne v polovici druhej dorasteneckej ligy Východ. Mohlo to byť určite lepšie, ale hovorím, ciele pred sezónou bolo udržať, mať dostatočný počet hráčov, udržať partiu. To sa nám podarilo. Sme 8, môžeme ďalej pracovať na rozvoji. Myslím si, že náš potenciál je vyšší. Po poslednom kole dostali zverenci trénera Daniela Vantu voľno. S ľahkým tréningom začali opäť 1. decembrom. V decembri trikrát v týždni, len nejakou ľahšou formou s kondičným trénerom plus vyblázniť sa na tréningoch len v rámci nejakého udržiavania a potom ďalšie 3 týždne voľno a 9. januára začíname prípravu. Počas 7-týždňovej zimnej prípravy plánujú odohrať 6 prípravných zápasov. 1-2, aby išli do prípravy s Ačkom, potom zase z opačného smeru 1-2 zo 17-ky, ďalší, aby sa doplnili k nám a tú prípravu si prešli vlastne tým vyšším levelom. Odvetnú časť odštartujú v domácom prostredí. Ich prvým súperom bude na jar v nedeľu 5. marca 2023 dorastenecký celok Tesla Stropkov. Je to neutrálne, hej, sme 8, o nič, dá sa povedať, nebudeme už hrať, ale môže nám to pomôcť v tom, že nebudeme riešiť nejakým spôsobom výsledky, ale samotný ten prejav, samotnú hru, samotné zlepšovanie hráčov.